Vážený pán predseda vlády, pred pár dňami nás médiá informovali, že za smrť slovenského občana Jozefa Chovanca v policajnej cele belgickej polície nenesie nikto trestnoprávnu zodpovednosť. Je to pre vládu akceptovateľné rozhodnutie alebo voči nemu plánujete podniknúť nejaké kroky? Problém pána Chovanca a rozhodnutia belgického súdu, že nič sa nestalo, napriek tomu, že tam takto stála policajtka a robila toto. Pamätáte si tú fotografiu? Pamätáte. Napriek tomu všetkému si dovolil ten súd povedať súhrn polutovania hodných okolností. Nikto za to neniesie zodpovednosť. Nejakí traja chlapi ležali na pánovi Chovancovi, bohužiaľ ten záznam všetko nepreukáže, ale naši znalci hovorili, že pravdepodobne sa nedá vylúčiť aj to, že zákrok týchto ľudí mohol viesť potom k infarktu a k samotnému úmrtiu. Tento prípad je presne príkladom toho, že čo si dovolia voči krajine, ktorú si nevážia. Lebo od samého začiatku to vyšetrovanie bolo vedené tak, čo tam tá slovenská vláda, kto prosím vás za pána Matoviča, neviem koho všetkého, veď oni urobia všetko, čo bude treba, oni sa na nás hnevať nebudú. Tak ja oznamujem, že došlo k završeniu vnútroštátneho procesu, pokiaľ ide o právne prostriedky nápravy v Belgicku a my musíme spustiť procedúru na medzinárodnej úrovni. A môže sa Belgicko na nás hnevať, koľko chce, koľko len chce. Našou povinnosťou je pripraviť kvalifikovaný návrh na Európsky súd pre ľudské práva a chrániť záujmy pána Chovanca. Sme svedkami neuveriteľného dvojakého štandardu v Európe. Niekedy nás považujú, myslím, bývalé postkomunistické krajiny za krajiny, ktoré by nemali mať toľko úcty a rešpektu ako iné krajiny. A vedel by som k tomuto dať obrovské množstvo prípadov. V rokoch 20 až 23 sa niečo na Slovensku dialo. A my sme pravidelne informovali vecnými podaniami celú Európsku komisiu, dostávala podania priamo predsednička Európskej komisie aj príslušní komisári. Dokonca sme vytvorili taký tlak, že príslušný komisár, ktorý teraz už končí vo funkcii, bude nahradený iným komisárom, navštívil Slovenskú republiku. A za prítomnosti predstaviteľov viacerých strán, vtedy bol prítomný aj predseda Hlasu, vtedy pán Pellegrini, bol prítomný terajší minister zahraničných vecí Juraj Blanár, sme videli toľko nezáujmu zo strany belgického komisára v tom čase, že sme sami jednoducho neverili, ako niekto môže ignorovať také hrubé zneužívanie trestného práva na potláčanie opozície. Je na to, pani poslankyňa, jednoduché vysvetlenie. Ak vyhoviete vo všetkom, čo od vás veľkí očakávajú, ak vyhoviete vo vašom postoji k Ukrajine, že dáte Ukrajine všetky zbrane sveta, ak schválite na Slovensku všetko, čo od vás očakáva NATO a Európska únia, ak v ničom neprotestujete, na nič nemáte iný názor, tak tedy si povedia, že to je dobrá krajina a takej krajine treba pomôcť. Vôbec Európsku komisiu nezaujímalo, čo sa tu na Slovensku dialo, pretože dávali prednosť tomu, že majú tú krajinu a vládu, ktorá vo všetkom poslúchne, ak to bude potrebné. Skočím do novembra, decembra 2023, kedy nastúpila naša vláda a my sme reagovali na veci demokraticky a legitímne. Veď zákon, novelizácia trestného zákona, trestného poriadku, ktorá viedla k zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry, nebola schválená na námestí, na tribúne. Bola schválená tu po takej dlhej diskusii, ako si ani nepamätáme. A ba čo viac, predsa prešla hodnotením ústavnosti cez Ústavný súd Slovenskej republiky. Aký je výsledok? Keď bola opozícia zatváraná, keď bolo hrubo porušované všetko, čo sa porušiť dalo v oblasti trestného práva, keď tu pobehovali udavači, keď sa ráno bez dôkazov vykopávali dvere, to bolo všetko v poriadku, lebo bola tu vláda, ktorá by splnila Únii, komisii a NATO všetko, čo videli na očiach. Vážený pán predseda vlády, český prezident Peter Pavel vyhlásil pre New York Times, že Ukrajina musí byť realistická, čo sa týka jej vojnových cieľov a prijať, že časť územia by mohla aspoň dočasne zostať pod ruskou kontrolou. Hovoriť o porážke Ukrajine alebo o porážke Ruska, to sa jednoducho nestane. Vážený pán predseda vlády, ako si vysvetľujete, že ho slovenské médiá a opozícia ešte neoznačili za proruského trola a sluhu Putina?
to nie iba posunú vo vyjadrení pána prezidenta Českej republiky, ale my vnímame na celej úrovni a na celej škále postojov, že dochádza k zásadným zmenám. Keď sme my veľmi jasne povedali, že neveríme vo vojenské riešenie, poďme si sadnúť a rokujme, pretože výsledkom bude len to, že tu budú tisíce a tisíce mŕtvych vojakov na jednej a druhej strane, ale budeme sa na konci roku 2024 nachádzať v tom istom bode, ako sme sa nachádzali v roku 2022, tak hovorili o nás ako o agentoch Putina, ruských agentoch a neviem čo. Ideme v pondelok na Ukrajinu. Bude spoločné rokovanie slovenskej a ukrajinskej vláde. Naďalej platí. Sme pripravení pomáhať Ukrajine, pokiaľ ide o humanitárnu pomoc. Sme pripravení pomáhať v takých projektoch, ako je odmiňovanie, zabezpečovanie služieb tohto typu. Ale ja neverím, a potvrdzuje to čas, že je možné tento celý spor vyriešiť vojensky. Viete, ja som opakovane žiadal, pán poslanec, keď sme napríklad dávali pôžičky Ukrajine, 50 miliárd na 4 roky. Prosím vás, povedzme si predtým, ako dáme tých 50 miliárd, čo sa na tej Ukrajine deje? Aká je vojenská situácia? Odpoveď bola, Robert, nepýtaj sa, to nie je korektná politická otázka. Keď sme sa bavili o tom, či nastavíme nejaké mechanizmy boja proti korupcii, to prosím neotváraj, to nie je politicky korektné. Preto, ak je to, čo ste napísali vo svojej otázke, pán poslanec, pravda, že pán český prezident dal takéto vyjadrenie pre New York Times, ja takéto vyjadrenie pána prezidenta Českej republiky s plným rešpektom a vážnosťou vítam, lebo je to významný posun.